Časť 7. Všetko je dosiahnuté prostredníctvom Božích slov v posledných dňoch. Boží vyvolený národ na celom svete privítal Pána len tým, že počul jeho hlas. V posledných dňoch sa Pán Ježiš po druhýkrát vrátil v tele a on je všemohúci Boh. Všemohúci Boh vyjadril viac ako 10 miliónov slov pravdy. Po prečítaní slov všemohúceho Boha ľudia zo všetkých náboženstiev a denominácií, zo všetkých krajín a regiónov, ktorí milujú pravdu a túžia po Božom zjavení, všetci spoznali, že je to Boží hlas. Bez váhania prijali dielo všemohúceho Boha posledných dní a privítali Pánov návrat. Tým sa presne napĺňajú slová Pána Ježiša. Moje ovce počúvajú môj hlas a ja ich poznám a oni ma nasledujú. Niektorí hovoria, svedčíte, že sa Pán Ježiš vrátil v tele, ale neuverím tomu, kým neuvidím všemohúceho Boha na vlastné oči. Je tento názor správny? Zamyslime sa nad tým. Začali sme veriť v Pána Ježiša preto, že sme ho videli? Nie, Pána Ježiša sme na vlastné oči nevideli. Prijali sme ho vďaka kazateľom, ktorí šírili evanjelium Pána Ježiša a vďaka čítaniu jeho slov v Biblii sme pocítili, že všetky jeho slová sú pravda. A tak sme ho prijali. Znamená vidieť syna človeka na vlastné oči, že ľudia v neho určite uveria? Keď pred 2000 rokmi prišiel Pán Ježiš, osobne hovoril a konal svoje dielo. Všetci farizei judaizmu ho videli na vlastné oči. Prečo teda neverili, že Ježiš je Mesiáš, ktorý mal prísť? Je to preto, lebo Pána Ježiša nespoznali prostredníctvom jeho slov. Preto by viera v Pána nemala byť založená na videní na vlastné oči, musí byť založená na Božom hlase. Boží hlas sa vzťahuje na všetky slová, ktoré vychádzajú z jeho úst. Tieto slová sú všetky pravda. Ak niekto nedokáže spoznať, že tieto slová sú pravda, potom aj keby videl syna človeka na vlastné oči, stále by ho nespoznal ako vteleného Boha a zaobchádzal by s ním len ako s obyčajným človekom. Preto tí, ktorí sa snažia spoznať Pána len na základe videnia, sú úplne nerozumní. Takíto ľudia nikdy nespoznajú Pána. Presne ako hovorí Biblia. Moje ovce počúvajú môj hlas a ja ich poznám a oni ma nasledujú. Viera teda prichádza z počutia a počutie zas z Kristovho slova. Všemohúci Boh hovorí, ten, kto je vtelený Boh, musí mať Božiu podstatu a ten, kto je vtelený Boh, musí mať Boží výraz. Keďže sa Boh stane telom, prinesie dielo, ktoré chce vykonať, a keďže sa Boh stane telom, vyjadrí to, čím je, a bude môcť človeku priniesť pravdu, darovať mu život a ukázať mu cestu. Telo, ktoré nemá Božiu podstatu, rozhodne nie je vtelený Boh. O tom niet pochýb. Ak chce človek skúmať, či ide o vtelené Božie telo, musí to potvrdiť na základe povahy, ktorú on vyjadruje a slov, ktoré hovorí. To znamená, že na potvrdenie toho, či ide alebo nejde o vtelené Božie telo a či ide alebo nejde o pravú cestu, treba rozlišovať na základe jeho podstaty. A tak pri určovaní, či ide o telo vteleného Boha, je kľúčom jeho podstata. Jeho dielo,
jeho výroky, jeho povaha a mnohé ďalšie aspekty. A nie vonkajší zjav. Prostredníctvom písma a slov všemohúceho Boha chápeme, že spôsob, ako potvrdiť Pánov návrat a nasledovať vteleného Boha, je počúvať jeho hlas a čítať jeho slová, nie posudzovať jeho vonkajší vzhľad. Dnes sa Boh opäť stal telom, aby hovoril a konal na zemi, ale počet ľudí, s ktorými môže jeho telo prísť do kontaktu, je obmedzený. Je to len malá skupina ľudí. To, čo Boh ľuďom skutočne zjavuje, nie je jeho telo, ale slová, ktoré vyjadruje. Čítaním Božích slov môžeme spoznať Božie dielo, Božiu povahu, Božiu lásku k ľudstvu a tak ďalej. Božie ovce spoznávajú Božie zjavenie tým, že počujú jeho hlas a prijímajú pravdy, ktoré vyjadruje. Je to podobné, ako vidieť Božiu tvár. K dnešnému dňu prijali dielo všemohúceho Boha posledných dní milióny ľudí. Väčšina Božieho vyvoleného národa po celom svete nevidela tvár všemohúceho Boha na vlastné oči, ale počuli mnohé pravdy, vyjadrené vteleným všemohúcim Bohom, a potvrdili, že Pán Ježiš sa skutočne vrátil a že všemohúci Boh je navrátený Pán Ježiš. Prostredníctvom Božích slov uvideli jeho zjavenie a zúčastňujú sa na baránkovej svadobnej hostine. Pozadie zjavenia Krista v posledných dňoch. V roku 1991, v tomto výnimočnom roku, na východe sveta, v Číne, kde satanské zlé sily najzúrivejšie a najbrutálnejšie odporujú Bohu, sa objavilo svetlo úsvitu. Syn človeka začal hovoriť v domácich cirkvách. Ľudí jeho slova ohromili a zároveň zahriali. Zjavil mnohé dôležité biblické tajomstvá a spôsobil tým v cirkvách šok. Do februára 1991 sa slová vyjadrené všemohúcim Bohom rozšírili do cirkví po celej provincii Čenan. Keď som prvýkrát čítala slová vyjadrené všemohúcim Bohom, pripadali mi také svieže a boli to slová, aké som nikdy predtým nepočula. V slovách všemohúceho Boha som čítala toto. Chvála prišla do Sionu a zjavil sa Boží príbytok. Slávne sväté meno je velebené nespočetnými národmi a šíri sa. Ach, všemohúci Bože, hlava vesmíru, Kristus posledných dní. On je žiariace slnko, ktoré vyšlo v celom vesmíre nad majestátnym a veľkolepým vrchom Sion. Keď som čítala tieto slová, cítila som, že sú pravým svedectvom o Božom zjavení, že svedčia o návrate Boha. Vtedy som začala byť naozaj nadšená, Boh sa vrátil. Kde je teraz? V ktorej cirkvi Boh hovorí tieto slová? Slávne sväté meno, všemohúci Boh, je toto nové Božie meno? Znamená to, že sa Boh už zjavil a začal konať dielo? Všemohúci Boh je hlava vesmíru, Kristus posledných dní. On je žiariace slnko, ktoré osvetľuje všetko, čo je, ako veľké svetlo a ožaruje tento temný svet. V tej chvíli som vedela, že všemohúci Boh je Božím zjavením. Nie je to návrat Pána Ježiša? Pán sa vrátil, to je veľkolepá správa. Všetci sme boli takí nadšení. Potom sme sa všetci zišli a dychtivo sme v duchovnom spoločenstve hovorili a diskutovali o tom, čo sme čítali. Čím viac sme v duchovnom spoločenstve hovorili,
tým viac sme cítili, že tieto slová sú Božími výrokmi. Takže sme v tej chvíli všetci cítili, že sme privítali Pána a boli sme pozdvihnutí pred Boží trón. Neskôr som si prečítala viac slov Všemohúceho Boha. Víťazný kráľ sedí na svojom slávnom tróne. Dokončil vykúpenie a viedol všetok svoj ľud, aby sa zjavil v sláve. Všetko drží vo svojich rukách a svojou božskou múdrosťou a mocou vybudoval a upevnil Sion. So svojím majestátom súdi hriešny svet. Vyniesol súd nad nespočetným množstvom národov a ľudí, nad zemou a morami a nad všetkým živým v nich, ako aj nad tými, ktorí sú opojení vínom smilstva. Boh ich určite bude súdiť. Keď som čítala tieto slová, zdali sa mi neuveriteľne hlboké. Potom začal Všemohúci Boh vyjadrovať stále viac slov, takmer 1 kapitolu denne, nepretržitý prúd slov, ktoré sa odovzdávali cirkvám. A čím viac sme čítali slová Všemohúceho Boha, tým viac sme cítili, ako sa naše srdcia rozjasňujú. Pretože slová Všemohúceho Boha nám nielen ukázali cestu k praktizovaniu pravdy, ale odhalili aj mnohé tajomstvá Biblie. Napríklad, čo znamená byť pozdvihnutý a čo je vrch Sion, čo sú prvé zrelé plody a 144 000 víťazných chlapcov, múdre panny a pochabé panny, ako aj otvára zvitok a otvára 7 pečatí, 7 čiaš, 7 rán, trúbenie 7 polníc a dunenie 7 hromov. Nikto nedokázal odhaliť tieto tajomstvá Biblie, ale výroky Všemohúceho Boha ich dokázali odhaliť všetky. A čo viac, slová Všemohúceho Boha nám povedali aj veľa podrobností o vstupe do života. Napríklad, čo znamená odovzdať svoje srdce Bohu a byť v duchovnom spoločenstve s Bohom, ako uvažovať o Božích slovách a pochopiť Božie úmysly, ako praktizovať pravdu a byť čestný, ako spolupracovať pri službe Bohu, ako rozlíšiť satanové úklady a tak ďalej. Čítanie slov Všemohúceho Boha nám dalo cestu praktizovania pre vstup do života. A tak sme praktizovaním podľa týchto slov cítili, že náš vzťah s Bohom je čoraz bližší. V tom čase sme si všimli, že slová Všemohúceho Boha sú úplne odlišné od zjavenia, ktoré človek prijíma od Ducha Svätého. Slová odvodené zo zjavenia Ducha Svätého sú len malou časťou a sú veľmi obmedzené, zatiaľ čo slová vyjadrené Všemohúcim Bohom sú ako prameň živej vody, prúdia bez prestania. Po prečítaní slov Všemohúceho Boha sme cítili, že sú to skutočne výroky Ducha Svätého, že sú to Božie slová určené ľudstvu. Takže v tom čase sme cítili, že sme už boli pozdvihnutí pred Boží trón. A každý deň sme si užívali zaopatrenie živou vodou života, ktorá prúdi z trónu. Bol to ohromujúci pocit. A hoci sme ešte neuzreli tvár Krista posledných dní, všetci sme cítili, že Pán Ježiš, po ktorom sme toľké roky túžili, sa vrátil. Keď sme si prečítali slová Všemohúceho Boha a počuli Boží hlas, mali sme pocit, že sme tvárou v tvár Pánovi. Takže v tom čase bol každý jeden z nás taký nadšený a šťastný. Schádzali sme sa takmer každý deň a na každom zhromaždení sme čítali slová Všemohúceho Boha. Potom sme cítili veľkú radosť, veľké zaopatrenie. Niektoré slová Všemohúceho Boha sme tiež zhudobnili a spievali sme a tancovali na chválu Boha. Každý jeden z nás cítil takú radosť. Keď sme sa zišli, bolo to ako oslava lunárneho nového roka. Vtedy bol cirkevný život taký živý, Duch Svätý konal veľké dielo a bratia a sestry boli plní viery. Hoci sme v Pána verili už dlhé roky,
a čítali sme Bibliu a posolstva brata Ního a brata Lího a hoci sme sa často schádzali a hovorili v duchovnom spoločenstve, nerozumeli sme pravde o vtelení. Preto keď sme počuli slová a výroky všemohúceho Boha, cítili sme, že slová, ktoré vyjadril, boli slovami Ducha Svätého. Nevedeli sme, že on je ten vtelený Boh. Považovali sme ho len za niekoho, kto odovzdáva slová Ducha Svätého. Mysleli sme si, že len plní špeciálnu funkciu. V skutočnosti sme boli slepí. Všetky jeho slová sme zozbierali do brožúrky s názvom Výroky Ducha Svätého. Každý deň, keď sme sa zišli, čítali sme výroky Ducha Svätého a trávili sme čoraz menej času čítaním Biblie. V tom čase žil všemohúci Boh tiež medzi nami a vyslovoval pravdu, aby nás zaopatril bez ohľadu na čas a miesto. Tiež nás odhaľoval a rozoberal pre našu aroganciu, domýšľavosť, nečestnosť, sebectvo, odpornosť a iné satanské povahy, ktoré sme odhaľovali v našom každodennom živote, ako aj rôzne skazenosti v našej prirodzenosti a rôzne myšlienky a nápady skryté v našich srdciach. Každé jeho slovo zasiahlo hlboko do našich srdc a hoci boli tieto slová prísne a prenikali do srdca, všetky boli faktom, boli realitou a úplne nás presvedčili. Mysleli sme si, ako mohol vedieť o všetkej tej skazenosti v našich srdciach? Ako mohol vidieť do našich myšlienok? Boh podrobne skúma hĺbku ľudských srdc. Kto iný ako Boh by mohol poznať ľudí tak dobre? A kto by mohol prezrieť pravdu a podstatu ľudskej skazenosti? To nás ešte viac presvedčilo, že toto bol v skutočnosti Boží hlas. A bolo to to, čo Duch hovorí cirkvám, predpovedané v knihe Zjavenia. Neskôr, keď všemohúci Boh odhalil tajomstvo vtelenia, čítala som v jeho slovách toto. Vtelenie je Božie zjavenie v tele. Boh koná dielo medzi stvoreným ľudstvom v podobe tela. Keďže je teda Božím vtelením, v prvom rade musí byť telom s normálnou ľudskou prirodzenosťou. To je najzákladnejší predpoklad. Význam Božieho vtelenia v skutočnosti je, že Boh žije a pôsobí v tele, že Boh sa vo svojej samotnej podstate stáva telom, stáva sa osobou. Hoci všetci majú ľudskú prirodzenosť, stvorení ľudia nemajú nič okrem ľudskej prirodzenosti, zatiaľ čo vtelený Boh je iný. Vo svojom tele má nielen ľudskú prirodzenosť, ale čo je najdôležitejšie, má božskú prirodzenosť. Jeho ľudskú prirodzenosť možno vidieť na vonkajšom vzhľade jeho tela a v jeho každodennom živote, ale jeho božskú prirodzenosť je ťažké vnímať. Vzhľadom na to, že jeho božská prirodzenosť je vyjadrovaná iba vtedy, keď má ľudskú prirodzenosť a nie je taká nadprirodzená, ako si ju ľudia predstavujú, je pre nich mimoriadne ťažké ju vnímať. Keď som o týchto slovách uvažovala, uvedomila som si, čo je vtelenie. Vtelenie je Boží duch, ktorý je odetý v obyčajnom tele. Má normálnu ľudskú prirodzenosť, ale v ňom je božská prirodzenosť. Keď vyslovuje Božie slová a koná Božie dielo, je to Boží duch, kto priamo hovorí, a samotný Boh, kto hovorí a koná dielo, a tieto slová sú priamo vyjadrené jeho božskou prirodzenosťou, čo dokazuje, že vtelený Boh má úplnú božskú prirodzenosť, ako aj normálnu ľudskú prirodzenosť. A predsa, bez ohľadu na to, aká normálna a praktická je jeho ľudská prirodzenosť, keď vyjadruje slová, v ľudských srdciach sa rodí bázeň a obdiv. Toto sú skutočne slová Ducha Svätého. Je to Boží hlas. V tom čase som čítala tieto slová všemohúceho Boha. Duchovné spoločenstvo ľudí,
sprostredkováva ich individuálny pohľad a skúsenosti. Vyjadruje ich chápanie a skúsenosti na základe Božieho diela. Ich zodpovednosťou je potom, čo Boh koná alebo prehovorí, zistiť, čo z toho by mali praktizovať alebo do čoho by mali vstupovať a potom to odovzdať nasledovníkom. Čo sa týka ľudských slov, hoci obsahujú aj dielo Ducha Svätého, sú to všetko ľudské porozumenie, skúsenosti a poznanie odvodené z Božích slov. Hoci sú tiež v súlade s pravdou, nerovnajú sa Božím slovám, pretože ľudia nedokážu vyjadriť pravdu a iba Boh dokáže vyjadriť pravdu a odhaliť tieto tajomstvá, vyjadriť Božiu spravodlivú povahu a to, čo Boh má a čím je. Iba Boh je schopný diela súdenia ľudí, ich odhaľovania, podmaňovania a spasenia. Vtedy sme si niečo začali uvedomovať. Syn človeka, ktorý vyjadril všetky tieto pravdy a konal dielo medzi nami, je vtelený Boh, ktorý sa zjavil, aby konal dielo. Nenaplnilo to proroctvá Pána Ježiša? Pán Ježiš povedal: keď však príde On, Duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy, lebo nebude hovoriť sám od seba, ale čokoľvek počuje, to bude hovoriť a ukáže vám, čo má prísť. Až vtedy sme skutočne padli na tvár pred Bohom. V srdciach sme sa cítili Bohu takí dlžní. Boli sme takí vzdorovití. Cítili sme, že sme boli takí slepí, že sme nepoznali Boha, lebo Boh vyjadril toľko pravd, odhalil toľko tajomstiev a predsa sme ho nepoznali a neboli sme schopní správať sa k nemu ako k vtelenému Bohu. Cítili sme, že sme spáchali ohavný hriech. Mohli sme len padnúť na tvár pred všemohúcim Bohom a horko plakať, keď sme sa kajali a vyznávali svoje hriechy. Až vtedy sme sa cítili o niečo lepšie a až vtedy sme sa cítili uvoľnení a pokojní. Preto keď sa Boh stal telom, nikto nevedel o jeho príchode a nikto ho nevítal. Dokonca aj keď sa Boh začal zjavovať, konať a hovoriť svoje slová v roku 1991, ľudia ho stále nespoznávali. Tým sa naplnilo biblické proroctvo. O tom dni a o tej hodine nevie nik, ani anjeli, ktorí sú v nebi, ani syn, iba Otec. Až 2 roky potom, čo Boh začal hovoriť, ľudia spoznali, že on nie je obyčajný človek, ale navrátený Pán Ježiš. Kristus je sám Boh, no Kristus nikdy neohlasuje svoju identitu a postavenie. Len potichu žije medzi ľudstvom. Vyjadruje pravdu, aby ho zaopatril a viedol a koná dielo spásy ľudstva. Je jasné, že Kristus je veľmi pokorný a skrytý a veľmi hoden lásky. Rok 1991 bol rokom, na ktorý sa nezabúda. Bol to rok, v ktorom začal hovoriť Kristus posledných dní. Bol to rok, ktorý pripravil pôdu pre dielo súdu, ktoré sa začalo v Božom dome, a rok, v ktorom vek milosti prešiel do veku kráľovstva. V tom roku
sa Boží vyvolený národ tešil z mnohých súčasných slov Ducha Svätého. Práve to vnieslo svetlo do ich srdc a bolo pre nich veľkým prínosom. Skutočne sa tešili z veľkého diela Ducha Svätého. Zakúsili pokoj a šťastie a blaženosť slobody. Z tohto dôvodu Boží vyvolený národ nazýva rok 1991 Zlatým rokom. Božie zjavenie je slovo, ktoré sa zjavuje v tele. Už je to viac ako 30 rokov, odkedy Všemohúci Boh začal svoje dielo v roku 1991. Postupne vyjadril viac ako 10 miliónov slov, ktoré sú všetky zahrnuté v diele Slovo sa zjavuje v tele. Toto je hlavný Boží výraz v posledných dňoch. Vzhľadom na to, že viac ako 10 miliónov slov pravdy sa nezmestí do jednej knihy, slová Všemohúceho Boha boli zostavené do 7 zväzkov. Zväzok 1. Božie zjavenie a dielo. Zväzok 2. O poznávaní Boha. Zväzok 3. Rozpravy Krista posledných dní. Zväzok 4. Odhaľovanie antikristov. Zväzok 5. Zodpovednosti vodcov a pracovníkov. Zväzok 6. O hľadaní pravdy. Zväzok 7. O hľadaní pravdy. Pozrime sa postupne na každý zväzok. Slovo sa zjavuje v tele, zväzok 1. Božie zjavenie a dielo. V tomto zväzku Boh prvýkrát od stvorenia sveta prehovoril k celému ľudstvu. Tieto výroky tvoria prvý text, ktorý Boh vyjadril medzi ľudstvom, v ktorom odhaľuje ľudí, vedie ich, súdi ich a úprimne sa im prihovára, a sú to tiež prvé výroky, ktorých Boh dáva ľuďom poznať svoje stopy, miesto, kde prebýva, Božiu povahu, to, čo Boh má a čím je, Božie myšlienky a jeho starosť o ľudstvo. Dá sa povedať, že sú to prvé výroky od stvorenia sveta, ktoré Boh povedal ľudstvu z 3. neba. A je to prvýkrát, čo Boh použil svoju vrodenú identitu, aby sa zjavil a prostredníctvom slov vyjadril ľudstvu hlas svojho srdca. V tomto zväzku Boh vyjadril slova autority a moci. Zároveň odkryl aj mnohé tajomstvá, ako napríklad tajomstvo 6000-ročného Božieho plánu riadenia, zákulisie a ciele Božieho diela vo veku zákona, veku milosti a veku kráľovstva. Tajomstvo vtelenia. Rozdiel medzi spasením a dosiahnutím úplnej spásy. Výsledky a konečné osudy rôznych druhov ľudí. Tajomstvo 1000-ročného kráľovstva a tak ďalej. V tomto zväzku tiež súdil a odhalil falšovanie a úmysly vo viere ľudí v Boha, ako aj prirodzenosť, podstatu ľudstva hlboko skazeného satanom, jeho satanské povahy a tak ďalej. Všemohúci Boh vyjadril a daroval ľudstvu všetky pravdy, ktoré skazené ľudstvo potrebuje na dosiahnutie úplnej spásy a na zdokonalenie. Tieto pravdy sú také hojné a otvárajú nám oči. Po prečítaní týchto slov mnohé Božie ovce spoznali,
že toto je Boží hlas. Že Pán Ježiš sa skutočne vrátil a opäť sa vrátil v tele, aby hovoril. A že všemohúci Boh je navrátený Pán Ježiš. Slovo sa zjavuje v tele, zväzok 2, o poznávaní Boha. Tento zväzok obsahuje výroky pre celé ľudstvo od Krista posledných dní, všemohúceho Boha, nadväzujúc na tie v diele Božie zjavenie a dielo. Boh vysvetľuje rôzne pravdy, ako napríklad dielo, ktoré vykonal od stvorenia sveta, svoje úmysly a očakávania od ľudstva v ňom obsiahnuté a zjavenia toho, čo Boh má a čím je, z jeho diela, ako aj jeho spravodlivosť, jeho autoritu, jeho svetosť a skutočnosť, že on je zdrojom života pre všetky veci. Keď sme predtým čítali Bibliu, vedeli sme len, že Boh stvoril nebo, zem, všetky veci a ľudstvo, a že Pán Ježiš bol ukrižovaný, aby vykúpil ľudstvo. A ďalšie podobné fakty o Božom minulom diele. Kňazi nám vysvetľovali len biblické poznatky, históriu, ľudí a udalosti. Poznali však Božie myšlienky a úmysly, ktoré boli zjavené, keď konal svoje dielo? Poznali povahu, ktorú Boh zjavil? Napríklad, aké boli Božie myšlienky, keď na začiatku stvoril človeka? Prečo Boh uzavrel zmluvu s človekom pomocou dúhy? Prečo Boh schválil Noema, Abraháma a Jóba? Prečo sa Pán Ježiš zjavoval človeku 40 dní po svojom skriesení? A tak ďalej. Toto sú veci, ktoré žiadny človek nedokáže jasne vysvetliť. V tomto zväzku Boh ľuďom odkryl všetky tieto pravdy. Zároveň tento zväzok tiež prezrádza, ako Boh vládne nad makroskopickým svetom, ako riadi mikroskopický svet, ako uplatňuje zvrchovanosť nad materiálnym svetom, ako predsedá duchovnej sfére a ako ovláda 6 kľúčových okamihov v živote človeka. Po prečítaní tejto knihy tí, ktorí skutočne veria v Boha, budú môcť potvrdiť, že ten, kto môže konať toto dielo a zjavovať tieto povahy, je ten, kto je zvrchovaný nad všetkými vecami a môžu tiež skutočne spoznať Božiu identitu, jeho postavenie a jeho podstatu a tým potvrdiť, že Kristus posledných dní, všemohúci Boh, je sám Boh, ten jedinečný. Slovo sa zjavuje v tele. Zväzok 3. Rozpravy Krista posledných dní. Tento zväzok pozostáva zo slov vyslovených v reakcii na problémy existujúce v cirkvi a praktické ťažkosti, ktorým čelia Boží vyvolení pri svojom vstupe do života. Nie len, že poukazujú na podstatu a súčasný stav ľudí, ale tiež osvetľujú ľuďom ciele, o ktoré by sa mali usilovať. Sú nesmierne prospešné preto, aby ľudia porozumeli pravde a dosiahli vstup do života. Pred 2000 rokmi nás Pán Ježiš učil milovať druhých ako samých seba a odpúšťať druhým. Ale prečo sa nám to často nedarí? Je to preto, lebo v tom čase nám Pán Ježiš dal len niekoľko základných učení a neodhalil koreň nášho hriechu, pretože ľudia by to nesniesli. Všemohúci Boh teraz zjavil našu satanskú prirodzenosť a poskytol viac ciest praktizovania, ako napríklad, aký je koreň nášho hriechu a odporu voči Bohu.
Ako môžeme vyriešiť svoje arogantné povahy? Ako sa môžeme stať čestnými ľuďmi? Ako môžeme dospieť k podriadeniu sa Bohu a k láske k Bohu? Preto nám tento zväzok ukazuje cestu, ako sa oslobodiť od hriechu a umožňuje nám dosiahnuť úplnú spásu. Po prečítaní tohto zväzku vidíme, že Kristus je pravda, cesta a život. Kristus teda môže vyjadrovať pravdu podľa potrieb ľudí kedykoľvek a kdekoľvek a môže odhaľovať skazenosť ľudí a poukazovať na cestu praktizovania kedykoľvek a kdekoľvek. Všetci to môžeme potvrdiť vo svojich srdciach. Hoci Kristus vyzerá obyčajne a normálne, on je vtelený Boh. Tiež začíname vidieť, že to, že sa Boh v posledných dňoch stáva telom, aby konal svoje dielo, je skutočne prospešné pre našu spásu. Slovo sa zjavuje v tele, zväzok 4, odhaľovanie antikristov. Tento zväzok je špecializovanou sériou kázni a duchovných spoločenstiev, ktoré v cirkvách predniesol všemohúci Boh, Kristus posledných dní. Boh dôkladne odhaľuje každý prejav pováh antikristov, čím ich ľuďom dokonale objasňuje a významne pomáha ľuďom rozpoznať prirodzenosť, podstatu antikristov. Povahy antikristov sú satanské povahy, ktoré majú skazení ľudia spoločné. Aby bol človek úplne spasený Bohom, musí prijať súd Božích slov, skôr ako môže byť očistený. Tieto pravdy odhaľujúce antikristov slúžia ako varovanie, pripomienka, odhalenie a súd, ktoré sú nesmierne prospešné pre pochopenie pravdy, poznanie seba samého a dosiahnutie očistenia. Iba rozpoznaním antikristov sa človek môže vyhnúť tomu, aby bol zvedený druhými, prestať zbožňovať a nasledovať iných ľudí a dosiahnuť výsledok nasledovania, podriadenia sa a uctievania Boha. Slovo sa zjavuje v tele, zväzok 5, zodpovednosti vodcov a pracovníkov. Bratia a sestry, dúfate, že jedného dňa budete slúžiť Bohu? Chcete byť spôsobili na to, aby vás jedného dňa Boh použil? Chcete sa stať stĺpom v Božom dome? Ak máme len vôľu, aby nás Boh použil, to nestačí. Musíme tiež pochopiť, čo Boh vyžaduje od tých, ktorí mu slúžia. Tento zväzok obsahuje kázne a duchovné spoločenstvá všemohúceho Boha, Krista posledných dní, pre cirkvi na túto tému. Boh jasne hovoril v duchovnom spoločenstve o zodpovednostiach vodcov a pracovníkov, ako aj o špecifických princípoch a cestách praktizovania pre rôzne oblasti cirkevnej práce. Odhalil tiež podstatu rôznych prejavov a konaní falošných vodcov. To je nesmierne nápomocné pre ľudí, aby sa naučili rozlišovať falošných vodcov a konať skutočnú prácu a dosiahli podriadenosť Bohu a boli vhodní na to, aby ich použil. Je to veľmi prospešné pre ľudí, aby pochopili pravdu, poznali samých seba a vykonávali svoje povinnosti podľa princípov. Preto sú pravdy v 5. zväzku najšpecifickejšie a najkomplexnejšie na zdokonalenie vodcov a pracovníkov.
Slovo sa zjavuje v tele. Zväzok 6 a zväzok 7. O usilovaní sa o pravdu. Tieto dva zväzky obsahujú špecializované duchovné spoločenstvo a kázanie všemohúceho Boha Krista posledných dní pre cirkvi. Tieto kázne a duchovné spoločenstvo jasne a zreteľne vysvetľujú, čo znamená usilovať sa o pravdu a aký je význam usilovania sa o pravdu. Odhaľujú rôzne mylné predstavy a skreslené chápanie človeka o usilovaní sa o pravdu, ako aj rôzne mylné myšlienky, názory a negatívne emócie človeka a zároveň ich rozoberajú a rozlišujú. Okrem toho tieto kázne a duchovné spoločenstvo ukazujú človeku cesty, ako sa usilovať o pravdu a vstúpiť do reality. Tieto pravdy majú zásadný význam pre ľudí, ktorí sa usilujú o pravdu, aby dosiahli úplnú spásu. Po prečítaní týchto dvoch zväzkov budete schopní rozlišovať medzi pozitívnymi a negatívnymi vecami. Rozpoznať, čo sú pravda princípy a čo sú satanské filozofie. Už nebudete žiť podľa týchto satanských filozofií, ale postupne začnete žiť podľa Božích slov. Skutočne im dovolíte, aby sa stali vaším životom a budete žiť podobu skutočného človeka. Pretože nemáme pravdu. V našich životoch je stále veľa ťažkostí, ktoré nevieme, ako vyriešiť. Napríklad, keď sa v manželstve vyskytnú problémy, ako by sme ich mali riešiť? Ako by sme sa mali vyrovnať so smrťou blízkych? Ako by sme mali čeliť chorobe a zažívať ju? Po prečítaní týchto dvoch zväzkov nájdete všetky odpovede. Tiež skutočne pocítite, že pravda nás môže oslobodiť a umožní nám oslobodiť sa z pút satanských pováh a že Božie slová sú skutočne tou správnou cestou. Preto tieto dva zväzky zdokonaľujú všetkých, ktorí milujú pravdu a umožňujú im získať pravdu a dosiahnuť úplnú spásu. 7 zväzkov diela Slovo sa zjavuje v tele, predstavuje kroky Božieho diela. Označujú proces, ktorý musia ľudia prejsť, aby získali pravdu, keď ich Boh vedie krok za krokom a ani jeden krok nemožno vynechať. Tieto slová ďaleko presahujú množstvo slov, ktoré Boh vyslovil vo veku zákona a veku milosti. Starý a nový zákon Biblie spolu obsahujú asi 800 000 slov, zatiaľ čo slová, ktoré vyjadril všemohúci Boh v posledných dňoch, už dosahujú viac ako 10 miliónov. Týchto 7 zväzkov presne napĺňa proroctvá. Mám vám ešte veľa čo povedať, ale teraz to neznesiete. Keď však príde On, Duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy. Kto má uši, ten nech počúva, čo Duch hovorí cirkvám. Kto zvíťazí, tomu dám jesť zo stromu života, ktorý je uprostred Božieho raja. A on mi povedal, stalo sa, ja som alfa a omega, počiatok a koniec. Tomu, kto je smedný, dám zadarmo piť z prameňa vody života. Všemohúci Boh hovorí, viete viac o mojich záhadách na nebesách, než Izaiáš a Ján. Viete viac o mojej milote a ctihodnosti, než všetci svätí minulých vekov. Nedostali ste len moju pravdu, moju cestu a môj život, ale aj víziu a zjavenie, ktoré sú väčšie než tie Jánové. Chápete mnoho ďalších záhad a uzreli ste aj moju skutočnú tvár. Prijali ste viac mojich súdov a viete viac o mojej spravodlivej povahe.
A tak hoci ste sa narodili v posledných dňoch, vaše chápanie je chápaním bývalého a minulého, ale zažili ste aj dnešné veci a to všetko som osobne vykonal ja. Ľudia vo veku zákona zažili len dielo Boha Jahveho, spočívajúceho vo vydávaní zákonov, a slov, ktoré Boh v tom čase vyslovil, bolo skutočne málo. Ľudia vo veku milosti zažili len dielo vykúpenia Pána Ježiša a získali určité pochopenie Božieho milosrdenstva a láskavosti. Avšak po prečítaní slov všemohúceho Boha v posledných dňoch sme nielen pochopili dielo, ktoré Boh vykonal v predchádzajúcich 2 vekoch, ale tiež osobne zažívame dielo súdu, ktoré Boh koná vo veku kráľovstva. A uvideli sme Božiu spravodlivú povahu a svätú podstatu. Zároveň všemohúci Boh tiež odkryl mnohé tajomstvá týkajúce sa Božieho budúceho diela. Preto pravdy, ktoré nám dnes všemohúci Boh udeľuje, ďaleko presahujú to, čo získali svätí všetkých predchádzajúcich vekov. Toto je Božie zvláštne požehnanie pre nás. Syn človeka, ktorý dokáže vyjadriť toľko pravdy, všemohúci Boh, Kristus posledných dní, je navrátený Pán Ježiš. Toto obyčajné telo je zjavením Boha, stelesnením pravdy. Kto okrem Boha môže tak dôkladne hovoriť o týchto veľkých tajomstvách Božieho diela? Kto môže pochopiť Božie dielo? Kto okrem Boha dokáže vyjadrovať pravdu a zaopatrovať človeka životom? Kto môže vyjadrovať hlas Božieho srdca a Božiu povahu? Kto môže podrobne skúmať hlbiny ľudského srdca a odhaliť všetku skazenosť a myšlienky skryté hlboko vnútri? Kto môže spasiť človeka, očistiť človeka a ukázať človeku cestu, ako dosiahnuť úplnú spásu a odvrhnúť hriech? Žiadny človek nedokáže vyjadrovať pravdu a už vôbec nie ukázať cestu, ako odvrhnúť hriech. Po 1000 rokov verili v Boha nespočetní ľudia a bolo nekonečne veľa teológov, cirkevných vodcov a renomovaných duchovných osobností, no ani jeden z nich nedokázal vyjadriť pravdu. Podstata človeka je zo satana. Ľudia nemajú vrodenú pravdu, takže nemôžu vyjadrovať pravdu a už vôbec nie to, čo Boh má a čím je. Ľudia môžu tým, že zažívajú Božie slová, pochopiť len obmedzené množstvo pravdy a môžu len trochu hovoriť o svojej skúsenosti s Božími slovami a o tom, čo pochopili pri zažívaní Božieho diela. Iba vtelený Kristus má božskú podstatu a je stelesnením Božieho ducha. Iba Kristus je pravda, cesta a život. Iba Kristus môže vyjadrovať pravdu. Všemohúci Boh hovorí: cesta života nie je niečo, čo môže vlastniť ktorýkoľvek človek, a nie je to ani niečo, čo môže každý človek poľahky dosiahnuť. Je to preto, lebo život môže pochádzať len od Boha, čo znamená, že len sám Boh vlastní podstatu života a len sám Boh má cestu života. A tak len Boh je zdrojom života a neustále tečúcim prameňom živej vody života. 7 zväzkov slov všemohúceho Boha nám ďalej umožňuje pochopiť, čo skutočne znamená, že slovo sa zjavuje v tele. Prečítajme si niekoľko úryvkov zo slov všemohúceho Boha. Všemohúci Boh hovorí: počas veku kráľovstva vtelený Boh hovorí slová, aby si podmanil všetkých, ktorí v Neho veria. Toto je slovo zjavené v tele.
Boh prišiel počas posledných dní vykonať toto dielo, čo znamená, že prišiel uskutočniť ozajstnú dôležitosť slova zjaveného v tele. On len hovorí slová a zriedkavo nastupujú fakty. To je samotná podstata slova zjaveného v tele, a keď vtelený Boh hovorí svoje slová, je to zjavenie slova v tele a je to slovo, ktoré prichádza do tela. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a slovo bolo Boh a slovo sa stalo telom. Toto dielo zjavenia slova v tele je dielo, ktoré Boh dokoná v posledných dňoch a je to posledná kapitola celého jeho plánu riadenia. Preto Boh musí prísť na zem a zjaviť svoje slová v tele. To, čo sa koná dnes, čo sa bude konať v budúcnosti a to, čo Boh uskutoční, konečný osud človeka, tí, ktorí budú spasení a ktorí budú zničení a tak ďalej, všetko toto dielo, ktoré by sa malo nakoniec dosiahnuť, bolo jasne uvedené a všetko je to preto, aby sa uskutočnila ozajstná dôležitosť slova zjaveného v tele. Boh použije slová na to, aby si podmanil vesmír. Neurobí tak prostredníctvom svojho vtelenia, ale skrz výroky vychádzajúce z Božích úst, ktoré sa stanú telom, aby si podmanil všetkých ľudí v celom vesmíre. Len toto je slovo, ktoré sa stane telom, a iba toto je zjavenie sa slova v tele. Slovo sa zjavuje v tele. Neznamená, že sa Božie telo zjavuje každej osobe, ale skôr to, že Boh uskutočnil svoje slová a svoju povahu v tomto tele a prostredníctvom tohto tela vyjadruje pravdu a hovorí svoje slová. Práve prostredníctvom tohto tela sme schopní prijať pravdu. Pri čítaní týchto slov môžeme vidieť Božie zjavenie a povahu. V priebehu svojho života mnohí ľudia nevideli Boha osobne. Ale pretože čítali slová všemohúceho Boha, veria, že sa Pán Ježiš vrátil. Je to presne preto, lebo videli skutočnosť, že slovo sa zjavilo v tele. Všemohúci Boh vyjadril desiatky miliónov slov pravdy, ktoré pokrývajú všetky jej aspekty. Všetci tí, ktorí majú schopnosť chápania, po prečítaní týchto hojných práv už videli Božie zjavenie a Božie dielo. V tomto bode sú tvárou v tvár so samotným Bohom. Evanjelium o kráľovstve sa rozšírilo po celom svete. Slová vyjadrené všemohúcim Bohom boli preložené do viac ako 40 jazykov a sú voľne dostupné online, aby celé ľudstvo mohlo hľadať a skúmať. Božie slová sa každým dňom šíria čoraz viac. Ľudia z každého národa a regiónu, ktorí túžia po pravde, počuli slová všemohúceho Boha, spoznali ich ako Boží hlas a pevne uverili, že všemohúci Boh je navrátený Pán Ježiš. Jeden po druhom sa obracajú k všemohúcemu Bohu. Cirkev všemohúceho Boha vzniká vo všetkých krajinách a regiónoch ako huby po daždi. Jeden po druhom Boží vyvolení po celom svete začali hlásať slová všemohúceho Boha a svedčiť o jeho diele. S každým uplynulým okamihom sa evanjelium o kráľovstve všemohúceho Boha naďalej šíri široko ďaleko. Každý deň mnoho ľudí z celého sveta skúma dielo všemohúceho Boha v posledných dňoch a prijíma evanjelium všemohúceho Boha.
Toto je naplnenie slov všemohúceho Boha. Všemohúci Boh hovorí: Božie slovo sa rozšíri do nespočetného množstva domovov. Spoznajú ho všetci ľudia a až potom sa jeho dielo rozšíri po celom vesmíre. To znamená, že ak sa má Božie dielo rozšíriť do celého vesmíru, najprv sa musia šíriť jeho slová. V deň Božej slávy ukážu jeho slová svoju moc a autoritu. Každé z jeho slov vyrieknuté od nepamäti až po dnešok sa splní a stane sa skutočnosťou. Takto Boh získa slávu na zemi, čo znamená, že jeho slová budú vládnuť na zemi. Všetci zlí ľudia budú napomenutí slovami z Božích úst, všetci spravodliví budú požehnaní slovami z jeho úst a všetci sa stanú silnejšími a úplnými vďaka slovám z jeho úst. On nezjaví žiadne znamenia ani zázraky. Všetko sa uskutoční jeho slovami a jeho slová privodia skutočnosť. Každý na zemi bude oslavovať Božie slovo, či už dospelí alebo deti, muži, ženy, starí alebo mladí, všetci ľudia sa podajú Božiemu slovu. Božie slovo sa zjaví v tele a ľudia na zemi ho uvidia skutočné a živé. Toto je význam výroku: slovo sa stane telom. Evanjelium o kráľovstve všemohúceho Boha sa rozšírilo rýchlosťou blesku. Len za 30 krátkych rokov sa rozšírilo po celom svete. Tým sa naplňa proroctvo Pána Ježiša. Ako sa blesk objavuje na východe a žiari až na západe, taký bude aj príchod Syna človeka. Všemohúci Boh to nedosahuje ukazovaním zázrakov alebo divov, ale výlučne prostredníctvom svojich slov. Nie je to dielo Božie? Kto z ľudstva dokáže niečo také? Toto je nevyvrátiteľný dôkaz diela Ducha Svätého, ktorý úplne potvrdzuje, že všemohúci Boh je navrátený Pán Ježiš. Toto je skutočnosť, ktorú nikto nemôže poprieť. Boh je zdrojom pravdy. Niektorí ľudia hovoria: všetky Božie slová sú v Biblii. Boh nemôže hovoriť nové slová. Slová všemohúceho Boha nie sú v Biblii a slová, ktoré nie sú v Biblii, nie sú Božie slová. Súhlasíte? Niektorí ľudia si myslia, že slová všemohúceho Boha nemôžu byť Božie slova len preto, že nie sú zaznamenané v Biblii. A na tomto základe odmietajú prijať všemohúceho Boha. Keď sa Pán Ježiš prvýkrát zjavil a začal svoje dielo, slová, ktoré vyslovil, neboli zaznamenané v Starom zákone. Môžete teda odsúdiť dielo Pána Ježiša ako falošné? Aj keď Nový zákon zaznamenáva niektoré slová Pána Ježiša, sú veľmi obmedzené, pretože Pán Ježiš počas svojich 3,5 roka kázania vyslovil toľko slov. To, čo je zaznamenané v Novom zákone, je len malý zlomok. Je mnoho slov Pána Ježiša, ktoré nie sú zaznamenané v Biblii. Odvážite sa povedať, že tieto slová Pána Ježiša nie sú pravda? Odvážite sa povedať, že Pán Ježiš nie je pravý Boh? V Božom diele počas vekov Boh vyjadril toľko slov. V skutočnosti väčšina Božích slov nie je zaznamenaná v Biblii, či už v Starom alebo Novom zákone. Božie slová zaznamenané v Biblii sú veľmi obmedzené. Keď sa na to pozrieme takto, viera, ktorú zastáva náboženský svet, že
Len to, čo je zaznamenané v Biblii, sú Božie slová a to, čo nie je zaznamenané v Biblii, nie sú Božie slová, je úplne absurdná a vôbec nie je v súlade s faktami. Preto sa to, či ide o Božie zjavenie a dielo, absolútne nedá určiť na základe toho, či je to zaznamenané v Biblii, ale skôr podľa toho, či slová, ktoré Boh vyjadril vo svojom diele, sú pravda a či môžu spasiť ľudí. Niektorí ľudia hovoria, Biblia je jediná autorita a Boh nemôže v posledných dňoch vyjadriť nové slová. Ale je tento názor skutočne správny? Povedal to niekedy Pán Ježiš? Svedčil o tom niekedy Duch Svätý? Zjavne nie. Keďže Boh nikdy nič také nepovedal, tento názor očividne pochádza z ľudských predstav a fantázií. Vo viere ľudí v Boha by malo byť všetko založené na Božích slovách. Pán Ježiš jasne prorokoval: Mám vám ešte veľa čo povedať, ale teraz to neznesiete. Keď však príde On, Duch pravdy, uvedie vás do všetkej pravdy. Zjavenie Jána tiež prorokovalo: A uvidel som knihu v pravici toho, ktorý sedel na tróne, popísanú znútra aj na zadnej strane a zapečatenú 7 pečaťami. A nikto na nebi, ani na zemi, dokonca ani pod zemou, tú knihu nedokázal otvoriť a nahliadnuť do nej. A jeden zo starších mi povedal: Neplač, pozri, lev z kmeňa Júdovho, koreň Dávidov, zvíťazil, aby otvoril knihu a rozlomil jej 7 pečatí. Mnohé veci, všetká pravda a zapečatená kniha v týchto proroctvách sa sťahujú na nové slová, ktoré Boh vysloví v posledných dňoch. Ako by teda mohli byť vopred napísané do Biblie? V skutočnosti sú slová v diele Slovo sa zjavuje v tele, vyjadrené všemohúcim Bohom, naplnením týchto proroctiev. Prečítajme si ďalší úryvok zo slov všemohúceho Boha. Všemohúci Boh hovorí: Čo je väčšie, Boh alebo Biblia? Prečo musí Boh konať podľa Biblie? Je možné, že Boh nemá právo konať nad rámec Biblie? Nemôže sa Boh odvrátiť od Biblie a konať iné skutky? Prečo Ježiš a jeho učeníci nezachovávali šábes? Ak mal praktizovať s ohľadom na šábes a podľa prikázaní starej zmluvy, prečo Ježiš po svojom príchode nezachovával šábes, ale namiesto toho umýval nohy, prikrýval hlavu, lámal chlieb a pil víno? Nechýba toto všetko v prikázaniach starej zmluvy? Ak si Ježiš ctil starú zmluvu, prečo porušil tieto predpisy? Mal by si vedieť, čo bolo skôr, Boh alebo Biblia. Keďže je pánom šábesu, nemohol by byť aj pánom Biblie? Ak chceš uvidieť dielo veku zákona a vidieť, ako Izraeliti nasledovali cestu Jahveho, potom si musíš prečítať starú zmluvu. Ak chceš pochopiť dielo veku milosti, musíš si prečítať novú zmluvu. Ako však vidíš dielo posledných dní? Dnes musíš prijať Božie vodcovstvo a vstúpiť do dnešného diela, pretože to je nové dielo a nikto ho predtým v Biblii nezaznamenal. Dnes sa Boh stal telom a vybral si ďalších vyvolených v Číne. Boh pôsobí v týchto ľuďoch, pokračuje vo svojom pozemskom diele a pokračuje v diele veku milosti. Dnešné dielo je cesta, po ktorej človek nikdy nekráčal, a cesta,
ktorú nikto nikdy nevidel. Je to dielo, ktoré nebolo nikdy predtým vykonané. Je to najnovšie Božie dielo na zemi. Takže dielo, ktoré nebolo nikdy predtým vykonané, nemôže byť históriou, pretože teraz je teraz a ešte sa len musí stať minulosťou. Ľudia nevedia, že Boh vykonal väčšie, novšie dielo na zemi a mimo Izraela, ktoré už presahuje rámec Izraela a prorocké predpovede. Je to nové a úžasné dielo mimo proroctiev a novšie dielo za hranicami Izraela, ktoré ľudia nemôžu ani vnímať, ani si ho predstaviť. Ako by mohla Biblia obsahovať výslovné záznamy o takomto diele? Kto by mohol vopred dopodrobna zaznamenať každý detail dnešného diela? Môžeme vidieť, že Božie dielo bolo prvé a Biblia je záznam, ktorý nasledoval. Ak sa jednoducho pozrieme späť na historické fakty o tom, ako Biblia vznikla, tento vzorec sa stane úplne jasný. Keď Boh stvoril nebo a zem a všetky veci, neexistovala žiadna Biblia. Keď Boh Jahve konal svoje dielo, tiež neexistovala žiadna Biblia. Až potom, čo Boh dokončil svoje dielo vo veku zákona, ľudia začali zaznamenávať, ako sa Boh v tom čase zjavil a konal a ako použil Mojžiša na vydanie zákonov. Podobne, keď Pán Ježiš konal svoje dielo, existoval len starý zákon a nový zákon ešte neexistoval. Nový zákon bol zostavený až po viac ako 300 rokoch potom, čo Pán dokončil svoje dielo. Biblia bola vždy zostavovaná neskoršími generáciami po tom, čo Boh dokončil každú etapu svojho diela. Božie dielo je prvé a Biblia je zostavená neskôr. Toto je vzorec. Preto Božie slová a dielo v akejkoľvek danej etape nemôžu byť vopred zaznamenané v Biblii. V posledných dňoch prišiel všemohúci Boh. Priniesol dielo súdu a vyslovil všetky slová, ktoré úplne spasia ľudstvo. Väčšina týchto slov je zostavená v diele Slovo sa zjavuje v tele. Preto tieto slová nemohli byť vopred zaznamenané v Biblii. Pred 2000 rokmi urobili farizei presne túto chybu. Vymedzili Božie dielo na slová Biblie a použili písmo na súdenie a odsudzovanie nových slov a diel Pána Ježiša. Preto im Pán Ježiš povedal: Študujete písma, lebo sa domnievate, že v nich objavíte večný život. A oni svedčia o mne. Ale vy neprichádzate ku mne, aby ste mali život. Biblia len svedčí o Bohu, ale samotná Biblia nemôže dať ľuďom život. Boh je pánom Biblie a len Boh je zdrojom života. V každom veku Boh vyjadruje svoje slová podľa potrieb ľudstva. Vo veku zákona Boh dal ľudstvu len jednoduché prikázania, aby ich obmedzil a dal im poznať hriech. Tieto slová boli zaznamenané v Starom zákone. Vo veku milosti sa Pán Ježiš zjavil, aby konal a učil ľudstvo vyznávať svoj hriech a činiť pokánie. Tieto slová boli neskôr zaznamenané v Novom zákone. Vo veku kráľovstva sa všemohúci Boh zjavil a otvoril zapečatenú knihu, vyjadrujúc hĺbšie a vyššie pravdy, aby odstránil našu hriešnú prirodzenosť a úplne očistil a spasil ľudstvo. Z toho môžeme vidieť,
že Božie dielo postupne napreduje a slová, ktoré Boh hovorí, sa stávajú čoraz hlbšími a prenikavejšími s postupom veku a potrebami ľudstva. Prečítajme si úryvok zo slov všemohúceho Boha a táto záležitosť sa stane ešte jasnejšou. Všemohúci Boh hovorí: v tejto súvislosti chcem vysvetliť nasledujúcu skutočnosť. To, čo Boh má a čím je večne nevyčerpateľné a nekonečné. Boh je zdrojom života a všetkých vecí. Nemôže ho pochopiť žiadna stvorená bytosť. Na záver musím ešte všetkým pripomenúť. Už nikdy nevymedzujte Boha v knihách, v slovách ani v jeho minulých výrokoch. Je len jedno slovo, ktoré opisuje jedinú charakteristiku Božieho diela – nové. On sa nerád uberá starými cestami alebo opakuje svoje dielo. Navyše nechce, aby ho ľudia pri uctievaní vymedzovali v určitom rozsahu. Taká je Božia povaha. Boh je stvoriteľ a zdroj ľudského života. Po tisíce rokov neustále hovoril a konal, pričom neustále zaopatroval ľudstvo všetkým, čo potrebuje, a viedol ho vpred. Božie slová sú ako prameň živej vody, tečúci bez konca. Božie slová a dielo nie sú nikdy obmedzené žiadnou osobou, udalosťou alebo vecou, a už vôbec nie je Bibliou. Boh vždy hovorí viac slov a koná viac a novšie diela podľa svojho plánu riadenia a potrieb spásy ľudstva. Niektorí ľudia možno naozaj chcú čítať tieto nové slová, ale vo svojich srdciach majú obavy, pretože existuje biblický verš, ktorý hovorí: svedčím každému, kto počúva slová proroctva tejto knihy. Ak k nim niekto niečo pridá, Boh mu pridá pliagy opísané v tejto knihe. Pridáva zapečatená kniha niečo k Biblii? Postihnú nás pohromy, ak ju budeme čítať? Bratia a sestry, v tom čase Ján povedal, že ak niekto pridá niečo k tomuto proroctvu, nie že ak niekto pridá k Biblii. Navyše, keď Ján vyslovil tieto slová, Nový zákon ešte ani nebol zostavený a bol zostavený až viac ako 300 rokov po Kristovi. Zjavenie Jána zaznamenal Ján okolo roku 90 nášho letopočtu, potom, čo videl videnia na ostrove Patmos. Takže táto kniha, na ktorú sa Ján odvolával, jasne znamená zjavenie Jána, nie celú Bibliu. Preto fráza nepridá neznamená, že Boh už nikdy nevysloví nové slová ani nevykoná nové dielo. Skôr varuje ľudí, aby k týmto proroctvám nič navyše nepridávali ani ich nemenili. Dielo a slová všemohúceho Boha v posledných dňoch nie sú dodatkami k proroctvám v zjavení Jána, sú naplnením týchto proroctiev. Pozrime sa teda na zjavenie Jána, 2. kapitola, 17. verš. Kto má uši, ten nech počúva, čo duch hovorí cirkvám. Tomu, kto zvíťazí, dám najesť zo skrytej many. Čo duch hovorí cirkvám a skrytá mana sa jasne vzťahujú na slová, ktoré všemohúci Boh vyjadruje v posledných dňoch. Slovo sa zjavuje v tele, je presne naplnením zapečatenej knihy prorokovanej v zjavení Jána. Navyše, príkaz nepridávať bol určený ľudstvu, nie Bohu. Boh je stvoriteľ a jeho slová a dielo nie sú obmedzené žiadnou osobou, udalosťou alebo vecou.
Preto nesmieme používať tento verš na obmedzovanie Boha. Dôsledky neprijatia nových Božích slov. Ak sa ľudia držia len Biblie a odmietajú prijať nové slová, ktoré Všemohúci Boh vyslovil v posledných dňoch, môžu byť takíto ľudia Pánom schválení? Môžu vstúpiť do nebeského kráľovstva? Prečítajme si ďalší úryvok zo slov Všemohúceho Boha. Všemohúci Boh hovorí: Kristus z posledných dní prináša život a trvalú a večnú cestu pravdy. Táto pravda je cesta, ktorou človek získa život, a je to jediná cesta, prostredníctvom ktorej človek spozná Boha a Boh ho schváli. Ak nehľadáš cestu života, ktorú poskytuje Kristus z posledných dní, nikdy nezískaš súhlas Ježiša a nikdy nebudeš oprávnený vstúpiť do brány nebeského kráľovstva, pretože si bábka a väzeň histórie. Tí, ktorých ovládajú ustanovenia, slová a okovy minulosti, nikdy nebudú môcť získať život ani večnú cestu života. Je to preto, lebo namiesto vody života, ktorá vyteká z trónu, majú len mútnu vodu, ktorej sa ľudia držali tisícky rokov. Tí, ktorí nie sú zásobovaní vodou života, budú naveky mŕtvolami, hračkami satana a synmi pekla. Ako potom môžu uvidieť Boha? Ty sa snažíš držať len minulosti. Ak sa len usiluješ stáť na mieste a udržať veci také, aké sú, a nesnažíš sa zmeniť súčasný stav a odhodiť históriu, nebudeš tak vždy antagonistický voči Bohu? Kroky Božieho diela sú obrovské a mocné ako vlny v príboji a duniace hromy. Ty však pasívne sedíš a čakáš na zničenie. Držíš sa svojej hlúposti a nič nerobíš. Ako ťa takto možno považovať za niekoho, kto nasleduje kroky baránka? Ako môžeš zdôvodniť, že Boh, ktorého sa držíš, je Boh, ktorý je vždy nový a nikdy nie starý? A ako ťa môžu slová tvojich zažltnutých kníh priviesť do nového veku? Ako ťa môžu viesť k tomu, aby si hľadal kroky Božieho diela? A ako ťa môžu vziať na nebesá? V rukách držíš slová, ktoré ti môžu poskytnúť len dočasnú útechu, nie pravdy, ktoré sú schopné dať ti život. Slová písma, ktoré čítaš, môžu nanajvyš obohatiť tvoj jazyk. Nie sú to filozofické slová, ktoré ti pomôžu spoznať ľudský život a už vôbec nie cestu, ktorá ťa privedie k dokonalosti. Nie je táto nezrovnalosť pre teba dôvodom na úvahu? Neuvedomuješ si vďaka tomu vnútorné záhady? Dokážeš sa sám dostať do neba, aby si sa stretol s Bohom? Vieš sa bez Božieho príchodu dostať do neba, aby si užíval rodinné šťastie s Bohom? Aj teraz stále snívaš? Potom ti navrhujem, aby si prestal snívať a zistil, kto teraz pracuje. Pozri sa, kto zachraňuje človeka počas posledných dní. V opačnom prípade nikdy nezískaš pravdu a nikdy nezískaš život. Pravdy, ktoré Všemohúci Boh vyjadril v diele Slovo sa zjavuje v tele, teraz tvoria 7 celých zväzkov, z ktorých všetky sú dostupné online. Boh vyjadril toľko práv. Nespočetné množstvo ľudí teraz nasleduje Všemohúceho Boha a existujú hojné skúsenostné svedectvá o viere vo Všemohúceho Boha. Početné filmy, ktoré svedčia o Bohu
a mnoho chválospevov, ktoré ho chvália. Okrem toho sa evanjelium o kráľovstve doteraz už rozšírilo do viac ako 100 krajín v Ázii, Európe, Severnej a Južnej Amerike, Afrike a Oceánii. Boží vyvolení z celého sveta prijali všemohúceho Boha. Samotné tieto pozoruhodné výsledky stačia na to, aby ľudia spoznali, že toto je skutočne Božie dielo. Avšak, ak počujeme toľko pravdy vyslovenej všemohúcim Bohom, ale stále ju odmietame prijať, a ak vidíme fakty Božieho diela, ale naďalej ich odmietame, navždy obmedzujeme Boha v rámci Biblie a odmietame jeho nové slová, potom naše skazené povahy nikdy nebudú očistené a nikdy nebudeme môcť vstúpiť do nebeského kráľovstva. Navždy stratíme spásu posledných dní a nakoniec budeme plakať a škrípať zubami uprostred pohrôm. Tým si privodzujeme vlastnú skazu. Budeme navždy Bohom odsúdení a vyradení. Tým sa napĺňajú slová Biblie. Ak totiž po poznaní pravdy svojvoľne zhrešíme, neostane nám už žiadna obeta za hriechy, ale isté strašné očakávanie súdu a ohnivého hnevu, ktorý pohltí protivníkov. Pred 2000 rokmi Pán Ježiš prisľúbil: Hľa, prídem rýchlo. Tiež prorokoval: lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a nastanú hlad, mor a zemetrasenie na rozličných miestach. Teraz, po 2000 rokoch túžby a čakania, sa zjavili znamenia posledných dní a svet sa blíži k svojej poslednej kapitole. Po celom svete dochádza k pohromám, ktoré sú čoraz častejšie a silnejšie. Zemetrasenia udierajú bez varovania, suchá spaľujú zem, povodne odnášajú domovy a životy a zúrivé lesné požiare menia lesy a mestá na popol. Medzi tým už roky pretrvávajú pandémie a naďalej prepukajú a eskalujú vojny. Je to kritický čas pre príchod Pána. Ste pripravení privítať jeho návrat? Chcete byť múdrou Pánou pripravenou prijať ženícha? Pán Ježiš povedal: moje ovce počúvajú môj hlas. Chcete sa naučiť rozpoznávať Boží hlas a nepremeškať jeho návrat? Chcete mať múdrosť rozlíšiť pravého Krista od falošného? Keď Pán príde, všetci chceme vstúpiť do Božieho kráľovstva. Aké sú však podmienky pre vstup do Božieho kráľovstva? Biblia obsahuje viac ako 200 proroctiev o súde, ktorý čaká každého z nás. Ako bude Boh súdiť veriacich a neveriacich? Aká je súvislosť medzi súdom a našim konečným osudom? Od počiatku až dodnes Boh bojuje proti satanovi a krok za krokom zachraňuje ľudstvo od hriechu. Povedal vám už niekto, že Boh má 6000-ročný plán riadenia na záchranu ľudstva? Ako Boh uzavrie svoj plán riadenia a privedie nás do nádherného konečného osudu? Toto nie je len bežné štúdium Biblie. Odhalíme všetky tieto tajomstvá, o ktorých ste nikdy predtým nepočuli. Tu sa dozviete viac, než vás naučili v kostole. Tu nájdete útočisko počas veľkých katakliziem. Tu spoznáte, ako Boh uskutoční svoje kráľovstvo na zemi. Pánov deň sa blíži.
takýchto časoch môže byť váhanie osudné. Nikto nečakal, že včerajšok bude jeho posledným dňom. Je smutné vidieť, že mnohí mali plány na zajtrajšok, ktoré sa nikdy neuskutočnili. Nespočetné množstvo ľudí už prišlo o život skôr, ako mohli hľadať pravdu. My, ktorí ešte žijeme, máme stále šancu počuť Boží hlas. Nevieme, čo prinesie zajtrajšok, ale Boh to vie. A On vám dáva východisko. Cestu k životu, k pokoju do Jeho kráľovstva. Príďte, kým je ešte čas. Naše bezplatné štúdium Biblie sa koná online každý deň o 15. a o 19. hodine. K dispozícii sú platformy Facebook, Messenger a WhatsApp. Ak sa chceš dozvedieť viac podrobností, kontaktuj nás cez Facebook Messenger.